Miloš, Stano a Peter tvoria obľúbenú žilinskú skupinu Cortina, ktorá vždy dokáže urobiť náladu a ľudí výborne zabaviť. Veď aj ich najnovší album Bavme sa všetci je jasným dôkazom toho, že chalani to naozaj vedia. A okrem niekoľkých známych pesničiek tam zaradili prevažne vlastnú tvorbu. Do Zlatého šlágru 2016 sa zapojili s dvojicou pesničiek. Ich temperamentné slovenské dievčatá sa prebojovali do semifinále a romantická pieseň Keď more plače láskou odznela vo finálovej 30-ke v máji v Bratislave. Cortina už pripravuje videoklipy k novému albumu a máme sa vraj na čo tešiť. Vážení priatelia, ja srdečne vítam u nás skupinu Cortina, chlapcov, ktorí, ako vidíte, nie sú na pódiu, ale sú tu so mnou v tomto boxe, pretože užiť si takých mladých pánov nemám vždy tak každý deň, tak som si povedala, že si s nimi tu chcem troška posedieť a mať ich tak pri sebe. No a tuto táto pani, tak keď som jej povedala, že či so mnou súhlasí, wow, tá hneď skríkla, no je jasné, že ideme na to. Tak chlapci, vítajte. Som rada, že sa vidíme. Máte sa pekne, dobre, usmiatí. Áno. No, dnes aj tento prvý diel, teda prvá časť nášho 28. dielu sa dosť niesla v takých narodení nových témach a tak mi nedá, aby som neprezradila, že Miloško prednedávnom oslávil také okrúhle narodeniny. Nebolo to 60, nebolo to ani 50. Bolo to krásnych 40, u muža to môžem prezradiť. Tak Miloško, všetci, čo sme tu, ti srdečne blahoželáme. A z toho mi vyplýva otázka, že či si pocítil nejakú zmenu po tej 40-ke. Príjemný dobrý večer všetkým vám tu v Novom meste nad Váhom v Blunovte a samozrejme všetkým divákom televízie Šláger. Sme veľmi radi, že môžeme byť v takéto krásnej spoločnosti vás, všetkých ľudí, lebo vy ste naši ťahúni, naše motory. A čo dodať k tej mojej 40-ke? No asi len toľko, ako každý to už zažil, nie? Ideme ďalej a musíme bojovať so životom, tak ako nám to prináša. Nepozeráme sa dozadu, my ako kapela ideme dopredu každý deň a tešíme sa na stretnutia s vami, na nové klipy, ktoré pripravujeme k novým pesničkám. A to je pre nás tá najlepšia výzva, prísť k vám, k vašim domovom a zaloviť vás našimi krásnymi piesňami. Ďakujem. Krásne sa z toho vyzul. Ale ešte aj tak niečo musím k tomu doplniť. Keďže ty si vlastne narodený v znamení býka, tak ja som si pozrela taký jeden horoskop schválne, že čo to týmto býkom je na tento rok predpovedané. A ty tam máš napísané, že budeš mať veľmi úspešný rok, budeš mať veľa nových víziev, ale môže byť aj prírastok do rodiny. No, tak na to by sme sa všetci veľmi tešili, keby nejaký malý kortiňák sa objavil, alebo dievčatko. Tak Čo nie je, kľudne môže byť. No, spomenul si tie videoklipy, tak nedá mi, aby som sa neopýtala teraz napríklad Stanka, že ako ste na tom s prípravou videoklipov k novému DVDčku, ktoré už pomaličky asi uzrie svetlo sveta? Príjemný dobrý večer. Tak snažíme sa nájsť si trošku voľného času a spraviť tie klipy tak, aby to bolo, aby sa to páčilo nielen nám, ale hlavne všetkým divákom televízie Šlager. Takže vymýšľame scenáre, vymýšľame zaujímavé príbehy na ten klip. Myslím, že sa nám to zatiaľ podarilo na tie klipy, čo sme doteraz natočili. Ešte nás čakajú nejaké 2-3 mesiace. A myslím, že v septembri, v októbri sa máme na čo tešiť. A hlavne dúfam, že budú mať naši diváci a priaznivci rovnaký dobrý pocit z toho, ako aj my. Takže uvidíme. A radi to aj odprezentujeme tu medzi vami. No, o tom určite nepochybujem, že sa všetci tešíme. Tak naozaj vám držím palce, aby to teda bolo podľa vašich predstav, aby to čím skôr teda sa vám podarilo peste, tak peste budeme držať. No a samozrejme, že aj táto pani vedľa mňa bude držať peste, ale skôr než prehovorí, vás poprosím, aby ste sa našim divákom predstavili. Červeňanová Justina z Čachtic. Áno. Je to takisto jedna z mojich dobrých známych, takisto naša verná diváčka, ktorá je tu takmer na každom v tomto podujatí. No a ona teda si vybrala, že by chcela položiť nejakú otázku práve vám, chlapcom z Cortiny. No tak pani Justina, nech sa páči, teraz je vašich 5 minút slávy. Chtela bych sa ich opýtať, keď boli v Čachticách ve školke, v materskej školke a natáčali CDčko, či sa im tam ľúbilo? A či by sa tam ešte rádi vrátili? No, kto odpovie? Peťko?
My keď sme natáčali, dobrý večer, my keď sme natáčali CDčko v Čachticiach, v materskej škôlke, tak sme sa cítili najlepšie asi, ak sme sa mohli, lebo vtedy sme prišli na to, čo je to čaro, jak sa to volá, cicerovej kaše. Pani kuchárka, pozdravujeme, pretože to bolo nebičko, všetkých tam pozdravujeme, perfektne sa o nás starali, deti boli perfektné. Viete, ako to je s tými malými deťmi v tom najnižšom veku, asi im, čo poviete, to urobia, s nimi je vždy zábava. Bolo to perfektné, perfektná spolupráca, oni majú natrenované nejaké aj choreografie a tak, takže to bolo úplne perfektné. My sme sa na to tešili tiež a dopadlo to super, takže. No dobre, ďakujem veľmi pekne. A prídite znovu. Áno, samozrejme, že Čachtičania, všetci sme hrdí na to, že toto, práve toto CDčko u nás v našej obci uzrelo svetlo sveta. No a teraz, pani Justína, keďže dnes už je posledný deň, kedy môžeme ešte vhodiť do osudia dve mená, čiže vás a ešte jedného diváka, tak naozaj aj chlapci z Kortiny, aj ja osobne, aj všetci vám držíme peste, áno, aby sa usmialo šťastie na vás a nech sa darí. Dobre. Tak dovolenka od cestovnej kancelárie Kovotúr Plus, teda už o krátky čas bude už mať svojho majiteľa. No a my budeme v tejto chvíli pokračovať, lebo sa všetci už tešíme na našu zlatú Kortinu.